Čaute ľudia, vítame vás u nového videjka, čo hráme Brookhaven na Robloxe a budeme sa skrývať v takomto hrade, ako keby je to dom, ale je to hrad a budeme v ňom hrať schovávačku. Som tu ja a môj kamarát Tomáš. Ako prvý bude počítať Tomáš do 50 a ja sa budem schovávať. No a teraz počítam do 50. 1, 2, 3, 4, 5, 20, 21, 22, 23, 24, 20, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 a 50. A teraz ideme hľadať Dana, čo si myslím, že ho tu nenájdem, ale tak, teraz idem úplne na horné poschodie. Otváram tu dvere, nech mi ich trošku nejde otvoriť. A tu som našiel Dana, Dano, vidím ťa, čauko. Sakra. A teraz ideme hrať schovku v Danovom baraku. A je to takisto hrad. A teraz sa do ňoho presunieme. V novom hrade a ideme do ňoho. Dano, otvor mi. Počkaj, lebo tam bola nejaká tukina. Ja viem. Poď, no. rýchlo. Bomby. Ideme, počkaj. A zamkni rýchlo. Dobre, je zamknuté. Idem počítať do 50. No. 1, 2, 3, 4, 15, 19, 20, 20, 33, 34, 35, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 a 50. Ideme ho hľadať. Ako sa dám? Ja som bol na hornom poschodí schovaný, tak si myslím, že Tomáš teraz bude na dolnom. Ja sa to pozriem. Dobre, to nie. Tuto. OK. Dobre. Tu není Tomáš. A ešte vám chcem povedať, že môžeme sa aj premiestňovať z miesta na miesto. Že je to dovolené. No dobre, už som na 3. poschodí. Teraz kúkam prvú izbu. Ja som tu moju schovku moc nedomyslel, lebo som sa rýchlo schovával na rýchlo. Tomáš, mám ťa. Našiel som ťa. Ale ty typek si ma našiel. Teraz ideme do Tomášovho hra. Baráku a ideme počítať. 1, 2, 3, 4, 5, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 3. A už sme narátali do 50, takže ide sa hľadať Dano. No, idem asi počkaj, asi idem najprv na 3. poschodie. Neviem, ja neviem proste. Ja proste idem na ne úplne random, toto pozerám. No a našiel som Dana, tu je tu schovaný. Má tu chill day za stoličkou. Teraz ideme opäť do môjho domu. Počítam ja. A toto bude asi aj posledné kolo. 1, 2, 3, 4, 5, 20, 21, 22, 23. Tak, už som napočítal do 50, teraz ideme hľadať Tomáša. Mohol by byť tuto, ináč tuto som sa ani nepozeral v tej miestnosti. Skúsim sa ísť pozrieť tuto dole.
No je to tu dosť divné, lebo podľa mňa Tomáš je tuto dole a nejak tu prebieháva. Ok, nekalúpa. A už som na 3. poschodí. Ak bude niekde vyspený, tak je cooked. Ináč Tomáš, dneska sme nepovedali ani, že čo majú diváci napísať do komentárov. Musíme im dať nejakú úlohu. No. Dneska to bude také ľubovoľné. Napíšte do komentárov hoci čo chcete. Čo cítite, aký máte deň a tak. Dneska máte aj prosím vás odbery dávajte. Áno, lebo opakujem sa, ale ale keď dáme 100 odoberateľov, tak vyjde špeci videjko. Ale nebudem mať prezradzovať, že aké je to špeci videjko. Musíte dať 100 odberov, potom vydáme špeci videjko. A mňa nikto nenájde nikdy v živote. No takže ja som našiel Tomáša, proste bol som tuto v izbe, išiel som sem druhýkrát. A ja som sa takto pozrel. A tuto stal Tomáš, kde teraz stojím ja a on išiel sem, tak som ho tu prenasledoval. Áno, a toto je veľmi dobrá skrýša. Áno, to som až teraz na to prišiel, že je to taká dobrá. Veľmi dobrá skrýša. No a dneska už asi končíme, no tak sa s vami lúčim. Presne tak. A ja sa s vami lúčim. Dávajte odbery, lajky a tešte sa na nové videjko. Čaute.